Čaute, motorradiaci. Pozdravujem vás netradične z Kasovy a Kapu. Tak, čaute, motorradiaci. Musel som sa trošku posunúť ďalej od štartu a od toho hluku. Pozdravujem vás trošku netradične tu z východného Slovenska, z podujatia Kasovia Cupu z Budimíra. Je to vlastne country crossový pretek, kombinácia motocrossovej trati a lesného úseku. A ja som tu dnes, pretože už niekoľko rokov som tak nejako rozmýšľal nad tým, že by som sa skúsil popasovať sám so sebou a skúsil prísť s veľkou a ťažkou motorkou medzi týchto jazdcov, ktorí jazdia tento kantračový štýl. Tak ako robíme my tie preteky pre nás, pre veľké cestovné endura, a vlastne postupom času tam sa rozrastá tá kategória Open a mnohí z jazdcov práve týchto country crossov alebo slovenských iných veľkých pretekov alebo medzinárodných už boli si zajazdiť napríklad aj na mojich pretekoch v Tuhrinej, tak práve preto som ja dostal taký nápad, že si to vyskúšam. Som tu na svojej motorke BMW 1150 ES. Kategória pre mňa tu samozrejme nie je, ale zaradujem na to kategóriu amatér. Supera tu nemám, superom budem sám pre seba sám. A moja motorka, ten lesný úsek je pomerne náročný, dal som si už jedno tréningové kolečko. Je tam hodne miest, kde sa dá zakopať. Dúfam, že sa im všetkým vyhnem a že ich dokážem technicky zvládnuť. No a na tej motocrossovej trati, ktorú už poznám a mám ju rád, si musím dávať hlavne pozor na tie skoky, aby som ich neskákal tak veľmi ako v minulosti, keď som si tu pred rokom zlomil tlmič. Takže bude to pretek na dvakrát dve jazdy, 25 minút plus dve kola. Uvidíme, ako mi to pôjde. Sám som zvedavý. Aké to je odjazdiť si Kasovia Cup Budimíry? Je to vlastne trať, ktorá je mix motocrossovej trate, ktorú poznám a viem, že je dobre zjazdná, plus ten les, ktorý bol tohto roku hodne blatistý, vlastne úplne celý v blate. No a čo ma potešilo, že bol v podstate celý zjazdný. Ja som si to vyskúšal v tréningu a bolo to OK, ale ako vieme, tie blatisté úseky sa veľmi výrazne menia, takže potom aj počas preteku som tam mal problémy. V podstate celá trať bola pre mňa krásne zjazdná a bolo to zaujímavé, bolo to, veľmi ma to bavilo a bolo to veľmi unavujúce, napriek tomu krásne. Bolo tam jedno krízové miesto, zjazd vlastne do potoka Bažina a výjazd hore, ktoré sa mi niekoľkokrát podarilo prejsť. No a dvakrát som tam sa vlastne zasekal. V oboch prípadoch mi pomohli diváci, ktorých by som chcel týmto spôsobom poďakovať. V prvom rade sa urobila taká ľudská reťaz a trošku ma potiahli za prednú vidlicu. A podarilo sa to, potreboval som tam iba vlastne prejsť cez nejaké tie drevá.
prvom prípade to bolo trošku horšie, ale keď sme zvalili motorku, vyťahli ju z koľaje, tak už som vedel potom ten výjazd prejsť. Ja som si vynikajúco zajazdil, o ten výsledok zase až tak nejde, predsa len tie motorky, ktoré tu boli, sú úplne inej kategórie a nemajú 250 kg ako to moje GSO. To nehovorím ako výhovorku, to hovorím preto, že jednoducho ja som tu prišiel s tým cieľom, že si to vyskúšam a tým najväčším superom budem sám sebe, ja. Týmto by som chcel poďakovať určite organizačnému týmu Budimírskému enduro týmu, ktorý túto trať udržiava už roky, s ktorými mám perfektné skúsenosti a spoluprácu aj z minulých ročníkov pretekov, kedy sme aj my tu dokonca jazdili na ich trati. Myslím si, že vynikajúco krásne zorganizované preteky a myslím, že si prišli na svoje všetci a to aj vrátane mňa. Takže toľko odo mňa z tohto krátkeho videa, pokúsim sa tam pridať aj nejaké zábery z jazdy, ak vás to zaujíma, tak si môžete pozrieť, ako to išlo. Samozrejme, tá moja jazda nepatrí medzi tie aj, čo sa týka toho, čo sú zaujímavé na pozeranie. Určite tí top jazdci, ktorí tu boli v kategórie napríklad profi, tak tam by to bolo o niečom úplne inom. Každopádne, ak máte radi jazdenie v teréne, príďte sa sem pozrieť na hoci, ktorý prejde kasový akapu. Ja sám som chodil roky pozerať vždy, keď som mal nejaký čas, pozrieť si nejaký tento pretek. No a tento raz sa mi splnil taký sen, taká výzva samého pre seba, že som si to skúsil. Skúsil som si to, aké to je na veľkej motorke. Teším sa, že som to v podstate dal, že som živý a zdravý a že sa môžem zase venovať inému jazdeniu. Toľko odo mňa, pozdravujem vás, Budimíra. Čaute. Kovačka tam v druhom kole zas. Stačilo motorku zvaliť, potiahnuť vedľa koľajky a som vyšiel, vieš. Tak, usmejeme sa pekne. Dobre, výborne. Ohlások vypúkol Stanislav Kundra. Teším o to tým Budimír, pretože Stanči získala prvenstvo, ale Stanči, mimochodom si to je obdrav, hodiny a hodiny práce, lopatovania, kosenia, čoho ešte Stanči? Všetkého možného. Tak, si to užívajte. Toto sú hodnoty.